do 31.12.2011. Po druhé, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne najneskôr však do 15.9. predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrhy zmluvy o vypožičke a prevádzkovaní zimného štadióna podľa bodu číslo 1 z tohto uznesenia, pričom k tomuto návrhu bude predložené súhlasné písomné stanovisko príjemcu vypožičky so znením návrhu. Po tretie, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne, najneskôr však do 31.10.2011, predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrh novej zmluvy medzi Mestom Trenčín a spoločnosťou Hokejový klub Dukla Trenčín a akciová spoločnosť s účinnosťou od 1.1.2012, na základe ktorej po A bude novým prevádzkovateľom zimného štadióna Mesto Trenčín, po B sa usporiadajú podmienky využívania zimného štadióna spoločnosťou Hokejový klub Trenčín tak, že táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mužstiev Dukly Trenčín. Predloženému návrhu zmluvy pritom musí byť predložené písomné stanovisko spoločnosti Hokejový klub Dukla Trenčín, akciová spoločnosť. Pán primátor, ja vám aj dám návrh. Rádovo,
by sme mohli podporovať možno priemysel, ropný priemysel, jachtinu, alebo čokoľvek rovnako ako súkromnú iniciatívu. Hokej ako jedna z mála tém má ten emotívny náboj, že nikto počuje hokej a nikto počuje peniaze. 15 miliónov korun, ako by bolo tým dole, 428 tisíc eur alebo takto minus, je veľká suma pre súkromný rozpočet a je veľká suma, keď sa to má vyhodiť zle. Ale pri rozpočte, ktorý činí niekoľko stovujem od milých korun, čo sa ľahšie rozmýšľa, je až nedôstajné, koľko sa venuje tomuto pozornosti, čo vlastne nutí pri tomto téme aj úplne neracionálne, a úplne iba pocitu a svedomia a nehľadať nejaké dôvody, či sa stredne sa tu štrbí na jednej, na druhej, na tretej strane. Neviem, kto je druhá strana, pretože celé toto akoby plynulo okolo nás, ja si dokonca myslím, že keby nefungovala zhoršená komunikácia, keď sme mohli dostali ten nedostatný fakt, že to sa tie bukle vypovie, na čo je legitímne právo zo zmluvy, že sa skrátka plynulo počem, čo si o tom myslíte. A my sme neboli vystavení otázka ľudí okolo, že čo sa deje pre Boha, jak to je, a teraz tie hysterie, ktorá sa zbehla cez médiá, tak toto vôbec nemuselo byť ani z jednej, ani z druhej strany. Pokiaľ sa ako prvý strana myslelo, že nie je vykúšené to, čo vzniklo v noci, a bolo predložené pred hodinou, a ja sa vám nepredpokladám, že niečo také môže vzniknúť, tak ja to vnímam, že nikdy ani za ostatných dvoch dní na tom projektu som nehlasoval za veci, ktoré boli takto dôležité, povedané dopredu, a nakoniec sa prišlo cez noc. Lebo riešenia cez noc sú z predtvárne nemenežerské a zlé, my sa som budeval kdokoľvek, lebo až tak nikdy nehovorí a mohli sme byť aj skôr. Ja, keďže ten materiál sme dostali a keďže si máme možnosť prečítať, môžem teda za, ani neviem, ako nazvať, za čudné, alebo viem, ide aj sme smiešali, alebo to skôr takto. Prečo sme dostali prekoho živého od úradu, od slovutného úradu, od slovutného primátora informáciu, že primátor, ktorý predložil i 12 poslancov smeru, že vím, že formálne zlý, no to sa mám vzvedieť. No zase to je vyklostné, nechaj ma dopovedať, ako by sa ja to hovorím iný. Neskáč mi do reči, robíš mi to stále. Prosím si do zápisu, aby sa toto konfrontovalo. Prečo nám to nebolo povedané počas toho? Chcem poukázať na zákon 369 z roku 90, kde je jedna z práv poslancov, aby pomáha úrad, tak to nám pomáha úrad, robí z nás debilov, že nám to predkladá hodinu pred zastupiteľstvom a teda, že to spracoval a predložil nám to primátorovi, zastupil som, kto z nás stále, kto z nás stále, kto hovorí o tých, ktorí odpísali toto zastupiteľstvo, že porušili poslanecký sľub pred mediami, ako to je čo? Zahlasovali sme porušili poslanecký sľub? Ja neviem. Tak chcem povedať jedinú vec, toto je iracionálna téma, celá je prihľúbla, surfuje sa cez médiá, či to padne tak, lebo tak je to zlé, že sa to robí takto. Ďakujem. Poslanec, ja to človek stresný nebudem v našich slovách. Aj keď ma neprekvapuje, že ako predstaviteľ Pavlo Kapurkovej veselé politickej strany ste veselý človek. To, čo teraz som dostal od strany Smer, vážený pán poslanec, vidí prvýkrát. V programe boli majetkové prehody a ja ste si dobre všimli, že som začal túto diskusiu s tým, že neviem, čo je obsahom tohto bodu, pretože prvýkrát tento bod prečítal pán poslanec Beníček až teraz. Takže vaše slova musím úplne povedať vzhľadom k tomu, že ste prísediaci v poslaneckom klube strany Smer sociálna demokracia a ako host sa zúčastňujete zase proti tohto klubu, ako predstaviteľ Pavlo Kapurkovej veselnej politickej strany, tak musím povedať, že tieto vaše slova v tejto chvíli vyznievajú neuveriteľne farizejsky. Farizejsky. Ja ste si potrebovali kopnúť, tak v poriadku. To poprvé. Po druhé. Ja nerozumiem,
kde nás zavezuje, alebo teda odporúča, odpísať zmluvu o vypožičke na 2 mesiace. Od 1.10. do 31.12. Úplne, ja to nerozumiem. To je akože prečo? Prečo máme my uzatvárať nejakú novú zmluvu o vypožičke na 2 mesiace? Asi preto, že hokejový klub Dukla Trenčín sa rozhodol, že nám štadión bude chcieť vrátiť asi až od 1.1.2012, pretože od 1.8. beží výpovedná lehota, bude bežať a končí sa 31.10. Čiže od 1.11. na základe výpovede, ktorú som predložil, by mal prejsť hokejový štadión pod správu mesta. My máme uzatvoriť na 2 mesiace zmluvu, aby nám Dukla mohla odovzdať až 1.1. No tak to ja tu nerozumiem. Nepoznám jeden jediný dôvod relevantný, prečo 1.1. a prečo nie 1.11. Nikto mi ho doteraz nepovedal. Budem rád, keď mi ho poviete. Prečo? Aký je rozdiel medzi tým, či štadión bude patriť mesto 1.11. alebo 1.1. To čo sa tu dáme? Na čo? Zavezujete ma k niečomu, a ja som povedal, samozrejme budem rešpektovať vaše rozhodnutie, ale nebudem pred hokejovým klubom Dukla Trenčín kolenačkovať. Nech tam je pre mňa, za mňa, kto chce. Stavete nás do pozície, že sa máme prosiť? Stavete nás do pozície, že Dukla má dať písomné stanovisko, že či náhodou súhlasí s tou zmluvou, ktorú my uzavrieme, vtedy vy budete poslanci, budete spokojní, keď veľa vážená Dukla Trenčín sa napíše list a povie áno, s týmto súhlasíme, pekne to ten primátor spravil, ďakujeme pekne, služobníček. To tak? To je zmyslom tohto návrhu, pán poslanec Zivka? Alebo ostatní? Ja som musím úplne povedať, že pre mňa je to... Pre mňa je to proste, prepáčte, ospravím sa. Pre mňa je to proste nelogická vec, ja tomuto návrhu proste nerozumiem. Čo je pre Boha živého zlé na tom, že sme vypovedali zmluvu? Čo je pre Boha živého zlé na tom, že 3 mesiace beží vypovedná lehota, to znamená, že máme nejaký čas na to, aby sme sa rozprávali a snažili sa dohodnúť na nové spolupráce. Čo pre Boha z takého strašného som ako primátor a toto mesto spravil? Prečo mám uzatvárať nejakú zvláštnu novú zmluvu na 2 mesiace? Veď pred tými našimi voličmi vyzeráme jak úplný diletant. A ja nechcem vyzerať pred svojimi voličmi ako diletant. Ja nechcem tak vyzerať. Nehnevajte sa na mňa, keď toto čítam, teraz opakujem prvýkrát, tak veta titulu, že sa usporiadajú podmienky využívania zimnosť štadióna na spoločnosťou hokejovým, takže táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mládežníckych mužstiev do tých rečín. Toto mesto má zabezpečovať to, s čím podniká súkromný klub. Nestačí, že toto mesto chce zobrať pod seba hokejový štadión, že ho chce prevádzkovať, že zo svojich peňazí chce platiť 350 000 € ročne na to, aby ten štadión mohol fungovať? To nestačí? To mám čo dávať do zmluvy, že hokejový štadión, že mesto Trenčín slúbuje, zavezuje sa, že čo, že bude kupovať hokejky, alebo dresy, alebo čo ešte treba iného živého? Prečo pre Boha živého tu mám napísané, že sa usporiadujú podmienky využitia zimnosť štadióna spoločnosťou tak, že táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mužstiev Dukly Trenčín? To ako ja mám zabezpečiť, že to tak bude? Čo keď Dukla o pol roka skrachuje? Čo keď hokejový klub proste príde o všetky peniaze a koniec? My budeme mať štadión. Ale to tam nebude existovať. A ja sa vám zaviazať, že v takom prípade čo rýchlo prídeme a dáme im posadovať peniaze, ktoré som rozpočtal, aby Dukla prežila? Veď sa pre Boha živého trošku
spamätáš ma. A ja proste na záver toto slovo Amerikáru mám určite aj iné šuty pripravené, chcem povedať, že nemusíte sa páni poslanci báť. Ja chcem pomôcť otvorenú klubu a správam sa tak od prvej chvíle. Viete, pán poslanec, to, že to niečo myslel v noci? Ja vám poviem, nie je mi milé, že tu musíme sedieť. Ja som prosil predstaviteľov hokejového klubu, pána Mikoku, aj pána Bíroša, aby sme signalizovali smerom na verejnosť, že späťme k dohode, aby sme nemuseli tu predvádzať túto šaškánu. Nehrajte sa, ja sa cítim byť ako manažer a komunikujem a rokujem s hodiny národom a kultúrom, ako sa len dá. Preto vznikol ten môj návrh, ktorý ste nespávali v noci preto, lebo hľadám riešenie každý Boží deň. Pracujem. A poviem vám otvorene, ja určite poviem verejnosti, čo som chcel predložiť. Ďalšia mantra. A čo si myslím, že ako hokejovú inštitúciu treba pomôcť. Ja mám hokej tiež rád. A stávať ma do pozície, že som proti hokeju, alebo že nechcem sa zlikvidovať hokej, je nespravodlivé. Ale opakujem, nestávajte ma prosím vás týmto návrhmi do pozície primátora, ktorý sa má kolenačkovať pred súkromným hokejovým klubom. Mi nie sú vás. Ako sa nestalo. Vážené kolegyne, vážení kolegovia. Ako predseda finančnej majetkovej komisie som bol jediný zo strany Smer, ktorý nesúhlasil so zvolaním dnešného mimoriadneho zastupiteľstva. Mám na to svoje dôvody. Ako veľmi dobre viete, mesto je v ekonomickej situácii takej, že hrozí ozdravný režim a nedodajnite na správu. Mesto do konca roka potrebuje zabezpečiť na vývoz odpadu a prevádzku zberných dvorov 150 000 eur. Na správu údržbu komunikácií mesta, cestná premávka, vyznačenie prechodov a tak ďalej aj údržba 244 000 eur. Na činnosť škôl, školských zariadení bez zníženia počtu klubov detí v školských jedálniach 118 975 eur. A na rekonštrukciu jedáň a spojovacej korty na základnej škole na Dolinách 97 000 eur. Prevádzka a splátky verejného osvetlenia v firme Siemens 25 000 eur. Prevádzka krízového centra 35 000 eur. Prevádzka objektov a budov mesta Trenčín, vrátane trhovísk, stredísk, energie, materiál a podobne 188 000 eur. Správu verejnej zelenie, kosenie, orezávanie stromov 75 000 eur. Okrem toho musíme splácať pohľadávku, ktorú prevzala Slovenská sporiteľňa za mesto voči Vodeku za výstavbu letnej plavárne, ktorá je nefunkčná, kde do konca roku 2011 máme uhradiť 285 000 eur, čo je jedna splátka, plus ďalšie splátky, ktoré máme z iných kontokorentných úverov, ktoré zobrali. Vážené kolegyne, kolegovia, to, čo sa hovorí, že mesto Trenčín ide likvidovať hokej, nie je vôbec pravda. Tu si treba rozdeliť dve podstatné skutočnosti. A to prevádzka zimného štadiona a Dukla Trenčín AS. Dukla Trenčín AS je súkromná spoločnosť, ktorá bola založená za účelom vytvárania zisku. Tak hovorí obchodný zákon. Prevádzka zimného štadiona, ktorý je majiteľ mesta, bola zabezpečovaná tak, že mesto financovalo všetky faktúry, alebo preplácalo všetky faktúry, ktoré boli mestu predložené, bez toho, že by sa bolo bývalo skúmalo, aké sú jednotlivé faktúry, z čoho pozostávajú a podobne. Mne ešte vo apríli, 18. apríla a všetkým členom finančnej komisie, pán Váňo, dostal ste tiež, aj ostatní členovia, poslal pán Mitocha cestou pána Ružičku oznámenie, kde hovorí, že náklady mesačné na prevádzku zimného štadióna bez DPH sú 36 110 eur, kde medzi inými sú jednotlivé položky vypočítané ako elektrická energia, spotreba plynu, vody, prevádzka tepelného zdroja, spotreba čpavku, bežné opravy, prijaté sú ochrana zimného štadióna, vyplatené mzdy, sociálne zdravotné poistenie, sociálny fond, poskytnuté stravné výsky.
všetko amblok, ktorí boli zamestnanci Dukly Trenčín, preplácalo mesto, včetne sociálneho zdravotného poistenia a dokonca strávnych lístkov. Táto suma, keď prišlo na lámanie chleba a mesto chcelo dať výpoveď a uvažovalo o tom, že bude prevádzkovať zimný štadión sám, mesto samo, napísali všetkým členom túto podstatnú časť. Na základe uvedených skutočností vám oznamujeme, že v prípade, ak mesto Trenčín neposkytne na prevádzku zimného štadióna finančné prostriedky tak, ako je dohodnuté v zmluve, budeme nútení túto zmluvu vypovedať a vrátiť zimný štadión mestu Trenčín, nakoľko sme už vyčerpali aj naše finančné zdroje určené na chod klubu. Keď toto spravil primátor za 2 mesiace, tak funkcionári Dukly vyskakujú 1,50 m. Ja sa pýtam, toto je pravá príčina funkcionára v Dukli, alebo sú tu iné záujmy? Mňa veľmi mrzí, že celá táto aktivita sa zvrhla na politickú rovinu. Obyčajná, jednoduchá finančná položka na prevádzku a náklady zimného štadióna sa zvrhla na politickú rovinu. My sme vydierali doslova politickou stranou a tlakmi iných funkcionárov, aby sme Dukle Trenčín uvoľnili 250 000 bez ohľadu na to, že nemajú ani základné predpoklady oboznámiť sa s problémami, ktoré v Dukle Trenčín sú. Ja vás upozorním na jednu podstatnú vec, vážení. V Dukle Trenčín je predstavenstvo v zložení Robert Čvehla, Ružička, Sedláček, Javier, Hosa, Kolár, Mitocha. Dozorná rada Stanislav Biroš, Demitra, Radosa, Liška, Knap. Títo ľudia nemajú ani dunstvo o tom, čo sa tam deje, aké finančné toky do Dukly idú a kto ich spravuje. Ja sa pýtam, prečo Dukla Trenčín nemá už 4 roky generálneho sponzora? No preto, pretože je tam jedna dotyčná osoba, ktorej meno ponechám, kde sponzori povedali, že pokiaľ tento človek tam bude, tak nedajú ani cent do Dukly Trenčín. Vážení, ďalej sa budem zaujať jednou vecou. Dukla Trenčín má problémy, čo si pamätám, minimálne 4 roky. Ako advokát som zastupoval 4 hokejistov, medzi inými Hálu, Homéra, Urbana, Nemca. Pán Hartmann dobre vie, keď sme sedeli aj s Ružičkom a jednali sme o tom, aby im vyplatili mzdy, ktoré im dlhovali asi za 5 alebo 6 mesiacov. Títo chlapci hokejisti odchádzali aj do Košíc a mimo, a keďže už neboli zaujímaví pre Duklu Trenčín, tak jednoducho sprosto ich odmietli vyplatiť. V utorok naša predsedkyňa zvolala poslanecký klub a okresnú radu, kde medzi iným zavolala aj Mitochu a Ferahosu. Ja som sa priamo pána Mitochu opýtal. Citujem otázku. Pán Mitocha, je pravda, že od marca nemajú hokejisti vyplatené mzdy? Pán Mitocha povedal, nie je to pravda. V zápätí v rámci diskusie a debaty pripustil, že niektorí nemajú vyplatené mzdy a niektorí majú už vyplatené aj za máj. A to máme koniec júla. Že niektorí majú vyplatené aj za máj. Čiže je logické, že nie všetci majú vyplatené mzdy a za jún a júl nemá vyplatené nikto. Môj syn je kamarát s hokejistami, ktorí sami mi povedali, aby som túto skutočnosť uviedol aj na mestskom zastupiteľstve, že to, čo sa tvrdí, áno, nie je pravdou, pretože do dneska nemajú vyplatené mzdy. A obava je tu Dukly Trenčín v tom, že ide extraliga, ktorá začína za pár týždňov, a pokiaľ nebudú vyplatené mzdy hokejistom a odmietnú nastúpiť, vtedy pôjde Trenčín dole vodou. A hokej v Trenčíne. A toto je príčina, pretože neschopnosť funkcionárov zabezpečiť financie chcú zvalovať na činnosť mesta, že mesto je neochotné financovať a podporovať Duklu Trenčín. Ja sa pýtam, my máme len Duklu Trenčín, aby sme dávali peniaze len tomuto klubu? My máme predsa aj ďalšie, tu je pán Paška, ktorý robí tance spoločenské. Koľko mu mesto dalo? My máme športovú halu, pán Sága, koľko mu mesto dalo? A ja sa pýtam, prečo by sme mali my dávať Dukle Trenčín? Len preto, že tam máme neschopných ľudí a nie sú schopní zabezpečiť generálneho sponzora? A navyše, vážení, prevádzka zimného štadióna stojí ročne 350 000. Za minulé roky dostala Dukla Trenčín za rok 2008 600 000 eur,
za rok 2009 400 tisíc eur a rok 2010 550 tisíc eur. Navyše od Slovenského zväzu ľadového hokeja dostali ďalších 1 milión eur na prevádzku zimného štadiu úpravu šatní bazéna a hodnú. Za 3 roky dostala Dukla od mesta 1,550 milióna eur. To je 47 miliónov slovenských korún. Vážení, napriek tomu, koncom minulého roka primátor Celer odklepol ďalších 150 tisíc eur a ak si dobre pamätáte, bežal záver ligy a Dukla nemala zaplatenú elektrínu. Bežal play-off a hrozilo, že Duklu odpoja od elektrickej energie. Potom s jednaním s elektrárňami dokončili play-off a tento dlh stále trvá. Teraz vám poviem, vážení, koľko dlhuje Dukla Trenčín mestu. K dnešnému dňu 232 084 eur. Z toho 6600 eur dlhuje sociálnej poisťovni. NSU 13500 eur za prevádzku tepla. A pro hokeju 170 tisíc eur. Vážení páni poslanci, o čom sa tu ideme baviť? Čo chcete komu dávať, aké peniaze, aké dotácie, keď táto súkromná spoločnosť, Dukla A.S. Trenčín, dlhuje takéto sumy mestu, prohokeju a ostatným súkromným spoločnostiam? Vážení kolegovia, ako predseda finančnej a majetkovej komisie, nemôžem súhlasiť s tým, aby za tejto situácie, čo len 1 euro išlo do Dukly Trenčín, pretože akákoľvek suma sa uvoľní, nepôjde na prevádzku zimného štadióna, ale stratí sa v pevnej diere, tak ako teraz. Chcem upozorniť na jednu podstatnú vec, páni poslanci. Skladali ste sľub, ktorý vám zopakujem opätovne. Sľubujem na svoju čest a svedomie, že budem riadne plniť svoje povinnosti, ochraňovať záujmy obce, dodržiavať ústavu, ústavné zákony, všeobecne záväzné predpisy a pri výkone svojej funkcie poslanca mestského zastupiteľstva ich budem uplatňovať podľa najlepšieho vedomia a svedomia. Štatút mesta Trenčín, paragraf 26, odsek 2 hovorí, poslanci dbajú o to, aby všetkou svojou činnosťou boli hodní dôvery svojich voličov. Pri výkone svojej funkcie sa riadia všeobecne prospešnými záujmami mesta a jeho obyvateľov. Opakujem znova, sa riadia všeobecne prospešnými záujmami mesta a jeho obyvateľov. Nie súkromných spoločností ani iných podnikateľských aktivít. Svoju funkciu vykonávajú v súlade s ústavou, ústavnými zákonmi a všeobecne záväznými právnymi predpismi. Ďalšiu skutočnosť, na ktorú vás považujem za potrebné upozorniť, vážení kolegovia. Sme verejní činiteľia. Každý jeden požívate inštitút verejného činiteľa. Akékoľvek prehmaty, prešľapy, ktoré vykonáte v súvislosti s výkonom funkcie verejného činiteľa, majú trestný postih. Takýto istý postih je aj paragraf 237 porušenie povinnosti pri správe cudzieho majetku. A prečítam vám, čo obsahuje táto kauza. Kto inému spôsobí škodu veľkého rozsahu tým, že poruší všeobecne záväzný právny predpis, ustanovuje povinnosť alebo povinnosť uloženú pravoplatným rozhodnutím súdu alebo vyplývajúcu zo zmluvy opatrovať alebo spravovať cudzí majetok, potrestá sa odňatím slobody na 10 až 15 rokov. Vážení, škoda veľkého rozsahu je viac ako 4 milióny korún. Vy chcete dneska schváliť 250 tisíc eur, čo je, jak som povedal, 7,5 milióna korún, vážení. Čiže presahuje tá suma o 3 milióny navyše. Zvážte si tento krok. Ja som navrhoval už na našom poslaneckom klube, aby sme tento bod preložili na najbližšie augustové zastupiteľstvo. Pretože primátor dal výpoveď Dukle Trenčín, ktorá beží a ukončí výpoveď na Lehota 30. septembra. Tak či tak bude potrebné od 1. októbra uzatvoriť novú zmluvu o prevádzke alebo výpožičke z zimného štadióna, respektíve o
uhrádzaní nákladov na prevádzku zimného štadióna, keďže už bude zimný štadión vo prevádzke prakticky a správe mesta. To, čo tu bolo navrhnuté teraz, nemá praktickú logiku a nemá to racionálny základ. Pretože každý normálny človek vie, že výpoveď je jednostranný právny úkon, ktorá začala bežať 1. júla a skončí 30. septembra. Ak si pani Birošová myslí, že táto výpoveď je neplatná, prosím, nech dá žalobu neplatnosť výpovede. Ale som zvedavý, áno, kto bude takúto žalobu zastupovať, pretože to prehrá na prvom pojednaní. Tu robiť bu-bu-bu na nás, ako mestských poslancov, že my nechceme dať Dukle Trenčín peniaze, nie je pravda. My chceme dať, ale dať na prevádzku zimného štadióna, pretože tak znie aj zmluva. Mesto Trenčín prispieva na činnosť a prevádzku zimného štadióna. Činnosť a prevádzku prispieva. Takže to neznamená, že keď je takto upravená zmluva, my ako mesto budeme generálni sponzori a my budeme dojná krava, z ktorej, tak ako sa vyhotoví faktúra, sa mestu aj predloží. To bývalo, chlapci vážení poslanci, bývalo. Tu bolo toľko svinstva porobené a vďaka takým poslancom, ako tu dneska sedia ešte z bývalého zastupiteľstva, máme dneska problémy na krku s Trenčianskou televíziou, kde dlhujeme Trenčianskej televízii kvantum peňazí, pretože sa nedôvodne krátil príspevok, ktorý bol určený a schválený. My dlhujeme kopu iným firmám, pretože sa tu predával majetok pod cenu a keď sme na to upozorňovali, tak sme boli na posmech. A keď som vám sľuboval, a pamätáste si dobre, vážení, toto vám raz voliči spočítajú a veru aj spočítajú. Pozrite sa, koľko je tu za HZDS poslancov, za KDH nikto, za SNS 1 a SDKU 2. Pekne ste dopadli, vážení. Pretože ak budete takto pokračovať, a to hovorím aj na našich poslancov, pretože aj na nás sa to stiahuje, tak dopadneme tak, jak SDKU a KDH. Vážení, vyzývam vás preto, aby ste za takéto uznesenie nehlasovali, pretože je to proti záujmom občanov tohto mesta a nás ako poslancov to doslova diskvalifikuje. Ďakujem. Ďakujem, pán poslanec Lipka, praktická poznámka. Ja by som sa chcel poďakovať. A vždy, keď spomenieš pani Katúkovi, som pani Cimistrá Cezia, nám to veľmi zvyšuje znalosť značky. Pracujeme na tom. Chcem povedať, že dôstojnosť sa nezískava tým, ako sa všetko nálepkuje alebo označí, ale skutkami. To je politické veci, ale druhá vec je, chcel by som vidieť, aby kde vyberi ten čas. Ja to kontrolujem. No ja to chcem vidieť. 29 sekúnd. Takže 10 sekúnd som sa dovolil. Takže povedal si, že máš pocit, že si manažer, ja to chcem to vidieť, ja si to kontrolujem od toho. Tam to nedovidím, ja mám. Tuto bežal. Nebež. Môžeme to odzovať. Jako ja to nedovidím, lebo... Fakt, ako, ale klikať. Idem, ja to vidím tak, dobre? Fakt na to vidím, mimo pokoľ. Tak by som povedal, že dôstojnosť, pátos, to bolo Serafíny Ostrihodnú, ja myslím si, že nechcem takto primátora. A povedal si, že máš pocit, že ja nikomu nemám. Ďakujem, pán poslanec Kubečka. Postavil som jednu vec, ktorý si dvojil v tej diskusii. Neviem, či už presne poviem, ale je tam to, že mám pripravené ďalšie kroky, ktoré odkomunikujem s médiami, s občanmi. Ja si myslím, že tuto niekde začne na prameň toho celého úrazu a problému. Ja tu povedali moji kolegovia, z médií sa dozvieme, že mesto bude povedať zmluvu Dukle. Fajn, má na to právo ako zmluvný partner, ale prečo sa to dozvedáme z médií? Teraz sa od teba dozvedáme, že máš pripravené ďalšie kroky. Neviem, či kolegovia vidia, ale ja ich neviem. Mrzí ma. Čiže rozhodujeme sa na základe poznania skutkových vecí a situácie, ktorá v danom čase je.
ak ty máš pripravené ďalšie kroky, prečo v zmysle toho, čo som deklaroval na začiatku, ten byť transparentný, otvorený, moje dvere sú vždy otvorené, kedykoľvek vám poviem, budem s vami komunikovať. Prečo sa máme dozvedať veci, mnohé veci, cez médiá? Stretávame sa pred zastupiteľstvom, stretávame sa na poslanecký klubok. Ja by som sa na to tam dozvedel. Neber to zlom, ale toto skutočne má veľmi mrzí. Pretože toto zastupiteľstvo bolo zvolené na základe určitého stupňa poznania. V snahe zabezpečiť jedno zo základných funkcií, ktorá má samospráva. Napomáhať rozvoju kultúrnemu, spoločenskému a športovému životu v meste. A to, čo som neraz povedal, to, že niekde v rozpočte zaparkujeme peniaze a zhodli sme sa na tej sume, že prevádzka z jedného štadiónu, ako je Dukla, ale tá náš zimný štadión, veľkosti, je 350, 370 tisíc, v podstate zaparkujeme na určite peniaze, ktoré by mali zabezpečiť prevádzku z jedného štadiónu. Je na exekutíve mesta, aby v súlade so všeobecne záväznými nariadeniami a zákonmi tohto štátu za kontroly hlavného kontrolóra zabezpečilo, že všetko je transparentné a v súlade s platnou legislatívou. My ako poslanci schvaľujeme a exekutíva má povinnosť zabezpečiť platné legislatívy transparentnosť. Tak je to v tom zákone nastavené a hlavný kontrolór to má všetko skontrolovať. Ak nebude niečo v poriadku, verím, že hlavný kontrolór nás za to upozorní. Ďakujem. Prebehlo médiami a v kuloároch. Verejnosť nestojí na strane vedenia Dukly a je proti jeho netransparentnému narábaniu s mestskými peniazmi. Napriek tomu toto mestské zastupiteľstvo alebo jeho časť tu navrhuje nejaké návrhy, ktorým chce schváliť jeho ďalšiu podporu. Napriek tomu, že primátor a úrad neustále upozorňujú na zlý finančný stav tohto mesta. A napriek tomu, že vám to hovorí možno aj vaša vlastná logika. Ja sa pýtam, prečo podávate návrhy proti vašej vlastnej logike. Prečo a v súlade s akými cieľmi a s akou politikou dávate návrhy proti občanom tohto mesta. Bolo tu povedané. Toto mesto sa po celé dlhé roky správalo ako dojná krava. Rozpočet bol trhací kalendár, územný plán bol trhací kalendár. Kto si čo odtrhol, to mal. Takto to tu fungovalo. A vy prví ste boli proti tomu, keď ste boli v opozícii. Vy sa nehanbíte sa správať teraz takisto? Nehanbíte sa ani trochu? Robíte tu z rozpočtu trhací kalendár, a vôbec vám nevadí, že je to v situácii, kedy je toto mesto po uši v bahne. Ja si myslím, že dnešná diskusia je aj na niečo dobrá a ukazuje na jednu podstatnú vec. Sú to aj poslanci, ktorí možno budú prijímať stanoviska v súlade so svojím svedomím. Ja by som chcela takto verejne teraz urobiť jednu výzvu. Možno to ešte nikdy nikto v komunálnej politike minimálne na Slovensku, ako neviem, neurobil, neviem. Neskúmala som to aj to úplne jedno. Ja chcem urobiť výzvu ku všetkým poslancom tohto mestského zastupiteľstva bez rozdielu politického trička, ktoré si obliekate. Vytvorme jednu poslaneckú platformu pre Trenčín. Podmienkou vstupu do tejto platformy bude, že v ňom budeme vystupovať v prvom rade ako občania tohto mesta, ktorí sa nebudú báť hlasovať podľa svojho svedomia, aj keby to bolo v rozpore s názormi ich politického vedenia. Ani ja som sa k tomuto kroku a k tomuto môjmu návrhu, k tejto ponuke, nebola pýtať na názor mojich politických šéfov. Ja sa cítim byť svojprávna bytosť.
Ja chcem v tomto zastupiteľstve pracovať ako Renata Kaščáková v prvom rade a až potom ako členka nejakej politickej strany. V tej som preto, lebo sú mi blízke nejaké hodnoty, ktoré presadzujem, mám potrebu sa pre ne angažovať aj v politickej rovine, ale tu, na tejto pôde, som v prvom rade občianka tohto mesta a tak chcem aj hlasovať. Čakajú nás strašne dôležité rozhodnutia v tomto voľbom období. Strategických veciach, ako územný plán, železnica, ktoré zmenia tvár tohto mesta proste na 100 rokov. Na to potrebujeme odborné, a nie politické názory. Začneme spolupracovať ako občania tohto mesta a nie ako politickí pracovníci nejakých politických strán. Ak máte záujem takto pracovať, ozvite sa mi, ja budem na to čakať. Ako viceprimátorka tohto mesta ponúkam platformu na spoluprácu a hľadám možnosť, ako spájať síly. Ako komunikovať s primátorom. Lebo tak, ako to funguje doteraz, je to naozaj zle. Máš pravdu. Nebojte sa prejaviť svoj názor. Nepracujme na chvíľu pre Fica, alebo pre Sulíka, alebo pre kohokoho iného. Naši voliči to určite ocenia viac. A keď nás znovu zvolia na základe nejakých výsledkov, tak potom sa možno to bude páčiť aj našim šéfom tiež. Možno je to naivná predstava, ale moje dvere sú vám otvorené. Premyslím to, dám vám vedieť spôsob, aký by táto platforma mohla fungovať. Lebo takto schopný pracovať nie sme. Pre občanov. Pre nejaké pofiderné politické ciele, alebo body, alebo pre nejaké záujmy súkromných spoločností môžu. Ale pre občanov takto schopný pracovať nie sme. Vypočuli sme si to od Budava. Ja by som chcel na stručnosti. Poviem na slova pána primátora v tom závere, že prečo to takto robíme. Ja osobne chcem prehlásiť aj pred kolegom Kanobom aj pani Kaščákovej. Ja osobne som sa v živote vydal vyhierať. Ja som celý život robil pre deti. Obytoval som svoju rodinu, svoje deti, robil som pre deti aj deň. Mňa nikto neodpováži a nedovolím, aby ma oslovil, že ja politicky som vydierateľný, alebo som vydierateľný. To nie je pravda. Ja som vždy tu sedel pre občana, pre záujmy týchto občanov, detí, mládeže, aj tu budem sedieť a nepotrebuje mi to pani viceprimátorka rozprávať, pretože ja som taký. Ja som, myslím, aj prehlásil, aj keď sme mali problémy v strane, my sme sa dištancovali od nejakej politiky, ale zodpovedne poviem, prvé politické veci, ktoré tu boli, ste tu vy, pani viceprimátorka, vy ste tu dali prvý politický nejaký štatút, že je to politické. My sme sa dištancovali, my tu chceme byť pre občana a vyprosím si aj kolegu, vydieraný stranou tu chcem prehlásiť, že je púhé ohováranie a je to lož. Mňa nikto nebude vydierať ani v strane, ani nikým. A je to nezmysel a neviem, prečo sa tu dáva na politickú vec, nemá to s politikou nič. Toto je vyhlásenie politického klubu strany Smer, aj vyhlásenie, ale nie politickej strany. Je to vyhlásenie politického klubu. Dištancujem sa od toho, ktoré tu boli vnesené kolegom, aj pani Kaščákovou. Pani Kaščáková, ja vám aj chcem povedať, ja nepotrebujem na vašu výzvu odpovedať, ja som vždy tak robil a budem prospech občanov. Ďalej, chcem pánovi primátorovi povedať to, čo je. Ja som za to, aby mesto malo štadión, neho prevádzkuje, ale nech ten funguje, ten klub, nech sa zabezpečia všetky veci, nech sa doriešia odborné veci, lebo je to len všetko tápanie od buka do buka v poslednú chvíľu. Ja, my sme preto navrhli, aby bol čas k 1. januári prerokovať podmienky, pretože politické zmluvy nie sú priateľné jednou stranou alebo druhou stranou. Bol vytvorený už na držobu, ktorá tu spomínal pán kolega, je
splátkový kalendár podpísaný terajším primátorom hokejovou Duklou, čiže záväzky sú dohodnuté zmluvne, že sa majú splácať. My sme navrhovali tých 250 tisíc, aby sa tá minimálna podmienka fungovania štadióna, a ja to chápem a myslím ako aj klub, je to vlastne vklad mesta do fungovania hokejového klubu pre občanov, deti tohto mesta. Nie je to podpora súkromnej iniciatívy, ja to tak nechápem, je to vklad mesta, prospech športu a ľudí záujmov tohto mesta. Ja viem zatiaľ toľko. Ďakujem pekne, pán poslanec Paška. Ja chcem povedať, že v súvislosti s peniazmi sa budeme baviť v tom bode zmene rozpočtu. Teraz sa venujeme tomu podnesení, ktoré ste navrhli, pán poslanec Paška. Vážený pán primátor, vážený pán poslankyňa. Ja som si rád počul to, čo povedal pán doktor Kanapa, pretože si myslím, že veľmi veľa pravdu. Pohybol som sa medzi ľuďmi a zbieral som názory, aký je na tento problém názor. Čo sa medzi ľuďmi je názor, je to značne konečne urobiť vzduchový poriadok. Ja to poviem takto. Pán Beníček, vy ste tu minule povedal, keď sa jednalo o problém Gabriela. Rovnaký meter všetkých, vytvorenie priestoru pre všetkých rovnaký. Ja si tento názor veľmi vážim. Ale nemyslím si, keď dostal pán Gabriel výpoveď, že bolo zrušenie centrum seniorov. Absolutne nie. Akurát bola tam výpoveď. To isté nebolo zrušený hokej, keď bola tam výpoveď z našich priestorov hokejovému klubu Dukla. Keď sa teda postupovalo v prípade Gabriela, kde môžem povedať, že to boli takmer všetci za jedno, naraz to sú takéto veľké rozpory. Viete, vadiny tu je jedna taká zásadná vec. Ja som tiež za OK a mám ho rád, aj keď tam veľmi však moc nevydám žandere. Mám na to svoje dôvody, hlavne s jednaním, predajším, kukli ešte za bývalých časov, kedy som im vychádzal ústretný hlavný program a nejnejším pohodným. A myslím si, že aj zlovo armári náš klub musel povýšťať, pretože sme si mali platiť priestory a podobne, napríklad, že sme nedostali žiadnu dotáciu. A tu chýba práve v Dukle Trenčín nejaká spekta kontrolovaná. Keď som sa rozprával na zimnom štadióne pána Gáborika s niektorými ľuďmi zo Žiliny a tak ďalej, kde síce to je celá aktíva spoločnosť mesta, tak mi bolo povedané, že kontroluje dokonca platy hráčov a platy funkcionárov. Ja sa pýtam, aké zastúpenie, akú kontrolu doteraz malo mesto vo financovaní Dukla? Žiadne. Žiadne. Proste robili si, čo chcú, dávali si platy, ako chcú. Dotácie dostali peniaze za profesionálnych hráčov, ktorí hrajú na hlavu. Vedeli ste niekto, ako to dostali? Nikto z nás. A preto sa pýtam, ak teda my sme tam svojím spôsobom nejakým akcionárom, kde dnes sme, ale mali by sme byť, to znamená tým majetkom, ktorý tam je, a tými energiami, ktoré sa platia, mali by sme mať do toho, čo hovorí, tak sa pýtam, prečo to tak nie je, prečo nie je tam ten poriadok. Ja hovorím, daj mi peniaze, ale najprv nech je poriadok. A keď budeme vidieť, že je tam nejaký poriadok, tak potom sa len môžeme bať. Ďakujem. Ja si takisto postane zvážim, ale nemám si povedať jednu vec. Funguje to trošku podľa mňa ináč. Dotáciu musí skontrolovať mestský úrad, treba sa opýtať na mestský úrad. Zmluva funguje od 2003 a mesto nevie, čo stojí prevádzka štadióna. Preboha, čo to mesto robilo? Veď my nemôžeme zodpovedať, či tu peniaze naplatí. My sme dali na prevádzku a mesto podľa VZN-ka do 31.12. musí dotyčná strana vyúčtovať dotáciu v zmysle zmluvy. Na to máme predsa mestský úrad. To musí mestský úrad kontrolovať, nie my. My nezodpovedáme, keď tie peniaze dajú na mesto, na platy, takéto zneužitie finančných prostriedkov a je to vybavené. Dostaneme sa k tomu, naozaj, ja mám na to, opakujem, mám na to pripravené vystúpenie, takže zložím sa teda páčno, aby bolo to tu nejaké môžem, pán poslanec. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor. Predovšetkým chcem povedať jednu vec. Ja som v tomto zastupiteľstve druhé volebné obdobie. Som jeden z mála poslancov, ktorí sa sem dostali vďaka tomu, nie že kritizovali to, čo sa tu dialo, ale že som si obhájil svoju 4-ročnú prácu.
o čom svedčí aj to, že sa má najväčší počet hlasov nie len celkovo poradí, ale aj percentuálno prevedení úplne jednoznačené prvé miesto, takže mám odpoveď na pána Kanátu, že mám na to plný mandát a najväčší mandát do všetkých, aby som tu mohol sedieť a aj verejne vystupovať. Čiže koľko tých poslancov za HZD alebo za nejaké iné strany, to má reakcia na to, že my, ktorí tu sedíme, tak sa asi na čo má byť nemusíme. Druhý chcem povedať to, a to dávam za pravdu a dávam za pravdu pánovi primátorovi Rybničkovi. A viem, že tu dneska sedíme a robíme zbytočný cirkus len pre médiá a že sa bavíme o niečom, čo mohlo byť vyriešené úplne inak a o mnoho jednoduchšie. Ale na druhej strane musí dať za pravdu aj pánovi poslancovi Kubičkovi a to je zase druhý pohľad, že to, čo pán primátor Vianská, sme sa spolu o tom bavili pri každom stretnutí napríklad našeho poslaneckého klubu, že je zrejme, že tu od začiatku tohto roka zlyháva komunikácia, ako to potvrdzujú aj kolegovia z najsilnejšieho poslaneckého klubu, tak to potvrdzuje aj náš poslanecký klub. Čiže tie veci, ktoré mali byť zásadne odkomunikované, to nám dneska chýba a preto v niektorých veciach a v niektorých vážnych témach vzniká takýto zbytočný, by som to nazval cirkus, či to bolo minulý týždeň s centrom Černiorov, či to bolo tento týždeň, to keď mám tak ďalej. A pritom, pán primátor, teraz trošku kriticky na vás, podľa mňa zásadný problém vznikol vtedy, že tento cirkus tu vlastne dneska celý je, práve preto, že vlastne aj vy ste povedali ako primátor tohto mesta, a povedali ste to oficiálne na našom poslaneckom klube, povedali ste to oficiálne u Gaboríka, povedali ste to niekedy v apríli, že 120 tisíc, ktoré sú rozpočne, presunieme Gaboríkovi na mládež a zrušíme juniorku a zrušíme Ačko. Tak sa dneska nedivíme, že tá dupla Trenčín bojuje za svoju základnú, pretože tu bolo jasne povedané, že to Ačko tu nepotrebujeme, ani tú juniorku tu nepotrebujeme a že budeme mať tu mládež. Čiže vlastne vyšlo to z vašich úst ako prvého, to, že vlastne takýto problém tu nastal, potom samozrejme vznikla výkročná veľká tlačovka do Pritrenčí, ktorá sa na svojom spôsobom bránila a dneska tu sedíme a sa tu na záver obvinujeme. A na záver to iba to, že na Magdo teraz s pán viceprimátorky Kaščakovej, ja budem hlasovať podľa svojho svedomia a vedomia, ja si vážim svoju stranu, za ktorú sedím, aj keď je momentálne v nejakej kondícii, ale som sa tu dostal práve na kandidátke tejto politickej strany. Nikto mi nerozkazuje, ani nemám nejaký politický nátlak. A podľa svojho vlastného svedomia budem hlasovať pre záchranu hokeja, hovorím to verejne, za tento návrh, ktorý dali kolegovia, dostali sme. Ďakujem. Pán poslanec Patič, ja potom zareagujem. Ja by som len povedal, že kto sa nehaní, ten sa nehaní, samozrejme. A čo sa týka komunikácie vo všeobecnosti. A komunikácia je závislosť komunikácia je závislosť dvoch subjektov alebo viacerých, ale obe strany musia chcieť. Ja stretávam veľa ľudí 90 a na 50% to mám iba pre. To ja chcem. Ďakujem za slovo. Návrhu znesenia doporučujeme. Predloženie zmluvy, uzavretie zmluvy, pretože mám za to, že veci pohľadom Kukly sa pohli dopredu, aj kvôli možno neskajšiemu zastupiteľstvu, a bude to v dobrú veci, dúfam, i keď tá komunikácia na tej patričnej úrovni ani z jednej, ani z druhej strany nie je. Nedá mi pripomenúť ani to, že keď nerazne, veď nebolo dodržané ani uznesenie ohľadom RS-u. Pán primátor pred hodinou povedal, že je otázne, či Dukla záväzky splní. Pýtam sa, pán primátor, to isté platí aj o meste? Voči Pedersenu, Siemensu, RS-u? Ďakujem. Ja som si to vypočul jednu ešte jednu vec, takže budem reagovať na pani poslanca Baňu a to pretože na tom, že sme v jednom poslaneckom klube, teda, že nemá nikto komunikácia medzi nami. Ja si osobne myslím, že to nie je celkom pravda, pretože pán primátor Rybníček veľmi často prišiel medzi nás a my sme sa o tom, to, čo som teda počul, pán Jalan,
tu na poslaneckom zúbe nikdy neprezentoval, keď bol a vystupoval v mnohých projektách ľudí, kde boli zvolaní rodičia a podobne. Takže ja si to nemyslím. Ďakujem pekne. Ja teda neviem, ako sa, ja som povedal, že som neviem zareagovať, ale pán poslanec Blažek, musím zareagovať, pretože nehovoríte pravdu. Neexistuje jeden jediný dôkaz, a keď ho máte, tak to predložte, že som povedal, že juniorka alebo Ačko nie je podstatná. Ale pravda je taká, pán poslanec, a vy to veľmi dobre viete. Nie ja som spustil mediálny cirkus. Nie ja som zvolal 300 rodičov na hokejový štadión. Kam ste vy prišli? Kde viete sám dobre, ak brutálnym spôsobom ste na mňa zaútočili. Označili ste ma za klamára, neviem koho všetkého, proste brutálnym spôsobom ste na mňa zaútočili, aby to bolo ľúto. Samozrejme, rodičia vám zatlieskali. Ja som predsa na tú štadión prišiel, pretože som mám povinnosť, som tu zvolený a som tu aj od toho, aby mi ľudia nadávali. Ja som tam prišiel a snažil som sa vysvetľovať. Nie ja, pán poslanec. Som tam zavolal televízne štáby, novinárov. Nie ja som toto vyriešil. Ja som prišiel na miesto, kde to bolo všetko výborne zorganizované. Tam sa začal mediálny cirkus. A vy sám dobre viete, že dnes, a ja sa dostanem ešte raz k meritu veci, my sa dnes bavíme o súkromnej spoločnosti, ale celý cirkus okolo Dukly vznikol vtedy, že nás obviňovali z toho, že chceme zlikvidovať mládež a deti, ktoré hrajú hokej. Pán Mitocha na tom stretnutí, a na to dôkaz je, povedal, že nie ide o Ačko, ale ide o mládež. On to sám tam povedal. Ja som potom hľadal riešenia. Je zlé na tom niečo, že som ako primátor išiel sa opýtať Gaborikovcov, či by vedeli za 120 000 eur poskytnúť štadión, aby celá mládež mohla fungovať na hokejovom štadióne? Je to zlé, že som sa snažil hľadať riešenie? Prečo pre Boha živého niekto vyčíta? Veď ja som hľadal riešenie, pretože v prvej chvíli ste hovorili, že ide o mládež a neviem čo, tak som sa pýtal. Pýtal som sa, dozvedel som sa aj to, že mládež znamená prípravka po dorast a akciová spoločnosť znamená juniorka a Ačko. Nič viac, nič mám menej, pán poslanec. To znamená, že ja som sa snažil komunikovať tak, na čo som bol prizývaný. Ja som bol pozvaný akcionármi Dukly na stretnutie s rodičmi. Ja som to nezorganizoval. Ja som tam slušne išiel, lebo si myslím, že to bolo slušné. Napriek tomu, že tá postoja bola napretá, išiel som tam. Tam sa spustil mediálny cirkus. Nie odo mňa to šlo. Proste poviem to tak, pán Gabehel, nie ja som to spustil. Bohužiaľ, dávať mi zavinu tieto veci nepovažujem za spravodlivé, ale nespravodlivé považujem aj to, že nechcem komunikovať. Ja sa snažím komunikovať. A ja dúfam, že to aj niečo, čo som vyriešil. Ja sa potom dostanem, prosím vás pekne, k tomu uzneseniu, pretože ja si myslím, že je absolútne kľúčové ešte raz slovo po slove si prečítať, čo navrhol poslanecký klub Smer sociálnej demokracie. Lebo ja som to naozaj, až teraz si to párkrát prečítal. Som strašne zvedavý, či naozaj je toto dôstojné uznesenie vás ako poslancov. Podľa mňa toto uznesenie nie je hodné nás. Nie je hodné nás. A keď vám to prečítam, bod po bode, tak súhlasím aj s tým, že toto je dokonca podľa môjho názoru aj v rozpore s poslaneckým zlom. A ja presne poviem aj preč. To je neuveriteľné, do akej pozície, ale vám rovno hovorím, keď to takto schválite, teraz vám to hovorím, toto uznesenie budem vetovať. Pretože robíte zo seba, aj zo mňa, aj z nás všetkých, robíte kolenačkové mestečko. A ja nechcem byť primátor kolenačkového mestečka. Tak ako vy, pán poslanec Beníček, a ja viem, že to tak je, ste v živote pevní, tak som pevný aj ja. Som pevný aj ja. A
a nebudem sa ani lakať, ani ustupovať, ani sa nechám vydierať, ani nikým, ani čím sa vyhrať. Áno, ja viem, že vy ste taký človek a ja som taký človek. Keď si prečítam ešte raz toto uznesenie, pán predseda, tak sám, keď si ešte raz prečítate, musíte uznať, že sa staviame do pozície chudáku a ja toto proste nemôžem dovoliť. Ja nehovorím, že ste to robili splniť radovi, to nie. Ale toto nesvedčí o tom, že sme perli súbie. Toto svedčí o tom, že sa tu máme niekomu kláviť. A ja sa nebudem nikomu kláviť. A ja potom, keď dovolíte, ja to prečítam. Pretože treba, aby sme si jasne povedali, čo odo mňa, alebo čo môžem tu chceť. Keď si to bude prečítať, tak pochopíte, že s tým istým nie sú vlastne na môj veste ani vy. Toto sa nezvládne. Ďakujem za slovo, ja faktická poznámka. Na vysvetlenie, ja som neobvinil vás, ako som už sa nás pustili, aj to moje vystúpenie na štádiu, ktoré bolo proti vás, my si myslíte, že to aktivne diskutovali. Ja som len podporil to, čo povedala kolega Kutečka, cítim to tak a cítia to tak aj oni, že kľúčové veci, ktoré sa v tom meste odohrávajú, kľúčové rozhodnutia sú bez toho, že by sa poslanci o tom proste rozhodnutí rozhodovali, že jednoducho za mnou prídu médiá a opýtajú sa ma, že prosím vás, pán poslanec, aký máte na to názor, že dneska ráno prišla výpoveď na Dukle Trenčín do štátu. Ja som sa to pozeral, zase o tom neviem. Toto sú tie, ktoré vlastne my sa dožadujeme tej väčšej komunikácie v tomto zmysle. To je všetko. Ďakujem. Pán poslanec Kudla, potom faktická pán poslanec Kudlečka, potom pán poslanec Kudla, ale faktickú. Tam ešte taká otázka na pána kolegu Pašku, keď teda hovorí, že vo vašom klube pán primátor lepšie komunikuje, keď máte informácie. Nechcem to teraz vedieť, ale pán Paška, ja vás pozývam na kamúdu a veľmi rád sa vás vypočuje, čo to budú ďalšie kroky, ktoré pán primátor odnúme v priestrudí médií a médií máte. Nemusíte mi to teraz povedať, pôjdeme na kávu a predpokladám, že ich máte, tak ich poviete. Pán poslanec Kudla. Vážené kolegyne, kolegovia, chcel som sa k tomu tak nejak troška vyjadriť. Často tu padlo slovo slušnosť. Aj z úst pána primátora, aj z úst pani viceprimátorky mám na to takýto názor. Napriek tomu, že došlo k vypovedaniu zmluvy v Dukli, nevedel o tomto fakte ani jeden poslanecký klub. Platí zásada právo a slušnosť. Právo na to, pán primátor, máte, ale zdá sa vám slušné, že o tom nikto nevedel. Podotýkam, že o tomto nevedeli ani zamestnanci úradu. A druhá vec, pán primátor, ak môžem vás požiadať takto na tomto fóre, aby ste volil výrazy, ktoré sú adekvátne v konkrétnych situáciách a ktoré sú typické pre takých, by som povedal, gentlemanov a v rámci slušnosti sa aj takto vyjadrilo. Ďakujem. Pán poslanec Hrávo, faktická. Takže mi faktickú poznámku aj na kolegu Vania, aj kľudu, preštudujte si zákon o obecnom zriadení. Novela tohto zákona dáva také právomoci primátorovi, že môže rozhodovať sám bez toho, aby bol o tom poslanecký zbor oboznámený. Pokiaľ sa nejedná o veci vzťahujúce sa na schválenie bez To, čo hovoríte na reakciu pána Vania, kde bol informovaný, že sa dozvedel o výpovedi z prevádzky zimného štadióna. Chceme poukázať na to, že pokiaľ došlo k výpovedi plavárni IB Správcovskej, áno, tak sme to všetci privítali, pretože sme vedeli, čo je tam za banda, áno. Ale teraz, keď robí to isté s Duklou Trenčín, tak sa rozčulujete, že to je ten istý prípad, také isté právomoci vás nemá to oči jednému ako druhé. Ďakujem. Sme o tomto uznesení. Ešte raz poviem jednu zásadnú vec, lebo bolo to dané ako majetkové prehody. No, v poslednej chvíle sme vlastne niečo, dostali sme teraz o tom uznesení. Ja som úplne legitímnym spôsobom vypovedal odkrojovým zlomom a prečím akciová spoločnosť v zlomu. Tá vypovedná lehota sa bola teda beží od 1.8. nie 1.7. a končí 30.10. To znamená, že na základe tejto zmluvy
pokiaľ sa nedohodneme inak, od 1.11. by hokejový štadión mal prejsť pod právo mesta. Fakt, ktorý je daný. Nič viac a nič menej. Keď, tak sú 3 mesiace na rokovanie o nových podmienkach medzi mestom a hokejovým klubom. Preto som hovoril o nepochopení, pretože tento krok, a ak teda poviem otvorene, ak to, že som neoznámil, že som vypovedal zmluvu, má byť dôvodom na takéto uznesenie, tak tomu nerozumiem. Ale prosím vás pekne, čítam uznesenie. Mestské zastupiteľstvo Trenčína schvaľuje výpožičku objektu zimného štadióna v Sihoti, hnuteľného a nehnuteľného majetku objektu zimného štadióna v súlade s aktuálnou platnou inventarizáciou mesta Trenčín v prospech spoločnosti Hokejový klub Dukla Trenčín akciová spoločnosť na dobu určitú od 1.10.2011 do 31.12.2011. Ja podľa môjho názoru, toto je dokonca dosť pre správnym poriadkom Slovenskej republiky, pretože a nedalo mi to žiadnu logiku, lebo čo to znamená, schvaľuje výpožičku súčasnej zmluvy alebo novej zmluvy alebo čo. A teraz prosím vás, prichádza druhá veta. A teraz prosím, dobre pozorne počúvajte. Po druhé, ukladá prednostovi mestského úradu bezodplatne, najneskôr však do 15.9.2011, predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh zmluvy o výpožičke a prevádzkovaní zimného štadióna podľa bodu číslo 1 tohto uznesenia, teraz dobre počúvajte, pričom k tomuto návrhu bude predložené súhlasné písomné stanovisko príjemcu výpožičky so znením návrhu. Znamená, že pokiaľ akcionári Dukly Trenčín povedia, že oni s týmto nesúhlasia, tak ja to nebudem môcť predložiť, lebo oni budú rozhodovať o tom, že či súhlasia alebo nesúhlasia s tým, čo im ja predložím. Oni s tým musia súhlasiť v písomnom návrhu. Keď nebudú súhlasiť, povedia, že to chcú inak, no tak nemôžem to predložiť, lebo bez ich súhlasu to nemôžem predložiť. No to je absurdné. Číslo 3. Ukladá prednostovi mestského úradu bezodkladne najskôr do 31.10.2011 predložiť na rokovanie mestského zastupiteľstva návrh novej zmluvy medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Hokejový klub Dukla Trenčín AS s účinnosťou od 1.1.2012, na základe ktorej po A bude novým prevádzkovateľom zimného štadióna mesto Trenčín, po B sa usporiadajú podmienky využívania zimného štadióna spoločnosťou Hokejový klub Trenčín tak, že táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mústiev Dukly Trenčín. K predloženému návrhu zmluvy pritom musí byť priložené písomné stanovisko spoločnosti Hokejový klub Dukla Trenčín akciová spoločnosť. Takže opäť platí, že tu je napísané, že pokiaľ hokejová spoločnosť nebude súhlasiť s návrhom zmluvy, no tak musí ona tam predložiť písomné stanovisko. Pán primátor, tam nie je napísané, že je to podmienené. Tam je len predložiť stanovisko, ale nič viac. Predloženému návrhu zmluvy pritom musí byť priložené písomné stanovisko spoločnosti Hokejový klub Dukla Trenčín. Len stanovisko, nič iné. Musí byť priložené. Len priložené stanovisko, ale poslanci rozhodnú o zmluve. Dukla nebude dať len stanovisko svoje. Chápete? No, ja nechápem v tom, že oni sa vyjadria k tomu, či mohú fungovať, či zabezpečia všetky možnosti na tréningu, šatne a tak ďalej, aby jednoducho mohli šupeť na tom, nič nie je, keď sa oni vyjadria, či tá zmluva im dáva možnosť, aby mohli fungovať. Ja chcem povedať, že toto sa dá aj bez toho, aby sme museli schváľovať uznesenie, že musí byť priložené písomné stanovisko. Len stanovisko, nič iné. Ja to považujem za, podľa môjho názoru, nie len dosť pre správu poviadkom, ale doslova poviem, že to je proste nedôstojné, toto mesto, nedôstojné. Dáme vlastne do diskusie.
faktická poznámka, ale nechám prekávať. Ja len malá poznámka k tomu, že pán Beníček, toto, čo tu prevádzate, to je proste zosmiešňovanie samého seba a vášho poslaneckého klubu, ja nechápem, prečo ešte ďalej zotrvávate v tomto hlbokom omyle, do ktorého ste boli možno uvedení, alebo jemu sám veríte. Ja tomu nerozumiem. Ja vám nechcem povedať, že som svoj právnik, pani Haščáková, nemusíte ma poučovať, pani viceprimátorka, viem, čo robí váš názor, ale hovoríte o sebe, ale nehovoríte za nás. Ja som si vedomý toho, mám svedomie, mám postoje, dali sme tento návrh, chceme vedieť ako zúkla, ako to bude chápať tú zmluvu. Tam nie je napísané, že musíme podľa jej rozhodovať. Chceme vedieť stanovisko tiež. A práve preto to robíme, pretože sme boli mimo. Kedy sme mali možnosť vstúpiť do zmluvy, že budú sedieť poslanci, Dukla, mesto, môžeme komunikovať, tak sme to nepotrebovali. Ale na základe skúsenosti, že sme boli vyšakovaní z tejto hry, tak sme si dali podmienku, že chceme vedieť, čo na to povie hokej. Za to nič len nie je. Stanovisko. Ďakujem pekne. Mám poslanie Dukla pravdu. Ja v tejto chvíli končím, uzatváram diskusiu k tomuto bodu s tým, že ešte raz prečítam návrh uznesenia strany Smer sociálna demokracia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine poprvé schvaľuje výpožičku objektu zimného štadióna na Siloti, hnutelného a nehnutelného majetku objektu zimného štadióna v súlade s aktuálnou platnou inventarizáciou mesta Trenčín v prospech spoločnosti hokejový klub Dukla Trenčín AS na dobu určitú od 1.10.2011 do 31.12.2011. Po druhé, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne, najneskôr však do 15.9.2011, predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrh zmluvy o výpožičke prevádzkovaní zimného štadióna podľa bodu číslo 1 tohto uznesenia, pričom k tomuto návrhu bude predložené súhlasné písomné stanovisko príjemcu výpožičky so znením návrhu. Po tretie, ukladá prednostovi Mestského úradu bezodkladne, najneskôr však do 31.10. predložiť na rokovanie Mestského zastupiteľstva návrh novej zmluvy medzi Mestom Trenčín a spoločnosťou hokejový klub Dukla Trenčín AS s účinnosťou od 1.1.2012, na základe ktorej po A bude nový prevádzkovateľom zimného štadióna mesto Trenčín, po B sa usporiadajú podmienky využívania zimného štadióna spoločnosťou hokejový klub Trenčín tak, že táto bude schopná zabezpečiť dlhodobé fungovanie a rozvoj všetkých hokejových mústiev Dukly Trenčín. K predloženému návrhu zmluvy pritom musí byť priložené písomné stanovisko spoločnosti hokejový klub Dukla Trenčín AS. Dávam ešte, vás otázku. Pán primátor, ešte keď prídete, dávam návrh, aby tam bolo to slovíčko súhlasný, dáme priečové stanovisko. Toto mi rokovací to veľmi nebude, predsa je pravda, sa nehrajte sa. Dávam vás hovať do toho návrhu. Pre spoločnosť hokejový klub Dukla Trenčín, akciová spoločnosť,
namiesto pôvodnej výšky 120 000 eur v novej celkovej výške 370 000 za rok 2011, pričom dotácia bude poskytnutá v troch splátkach nasledovne. Do 15.8. 100 000, do 15.10. 120 000, do 15.12. 150 000. Žiada primátora mesta Trenčín, aby bezodkladne zabezpečil najneskôršie do 15.8. uzavretie novej zmluvy medzi mestom Trenčín a spoločnosťou Hokejový klub Dukla Trenčín po poskytnutí dotácie tak, aby došlo k naplneniu tohto uznesenia a súčasne tak, aby primátor dotácie podľa bodu tohto uznesenia bol povinný písomne vyúčtovať vyúčtovanie poskytnutej dotácie do 31.3.2012. Po druhé, ukladá prednostovi zapracovať poskytnutie dotácie do najbližšej úpravy rozpočtu. A chcem ešte upozorniť, že tie držoby, ktoré má hokejový klub Dukla Trenčín voči mestu, rešpektujeme a chcem len potvrdiť, teda mesto uzavrelo splátkový kalendár, ktorý podpísal primátor s hokejovým klubom a záväzky tých 218 000, ktoré nám boli odkomunikované, sa zaviazali, že budú splácať na základe zmluvy o splátkach. Ďakujem, pán poslanec Babiš. Tak ako som vo svojom prvom diskusom povedal, je snaha, ja neupíram, či to tak, alebo nie okolnosti, neupíram nikomu v tejto miestnosti snahu situáciu riešiť. Ide len o to, ako situáciu riešiť, s tým, aby sme zásprve neuškodili mestu, zásprve neuškodili sebe, lebo ja chodíme s ľuďmi a samozrejme som tým svojím spôsobom zaviazaný a zodpovedný. A neprijali sme návrh programu, respektive zmenu programu, kde predkladateľ chcel riešiť situáciu v odpustení dlhu o výške 232 000 eur, ktorý teda odpustenie dlhu by svojím spôsobom riešil tú situáciu, že by Dukla Trenčín v tomto momente do finančnej situácii bola na to lepšie. A teraz sa vyjadrujem k tomu, že toto je dobre alebo niečo iné. Je to dvoch návrh, ktorý sa zamietli a o tom nesme hovoriť. Na druhej strane je návrh uznesenia, kde sa hovorí o tom, aby tieto podočnosti boli započítané v rámci či už plán splátkového kalendára alebo nejakých iných mechanizmov na vyrovnanie týchto záležitostí, kde notabene neobchádzame VZTN, ktoré hovorí o tom, že každá dotácia musí byť najprv vyúčtovaná, aby sa mohla vtedy k tomu procesu byť ďalšia. Mám za to, že aj jedna, aj druhá strana, sa som dohodol, že tento návrh neprešiel. To hovorím úprimne, vážne kolegovia. To sme urobili. Príde pán Gabriel a dovolíte mu vystúpiť, za čo som hlasoval aj ja, ale zmena programov, respektíve doplňujúci materiál programu by ho zamietnúť. Ja mám takýto návrh. Zadne bolo tú prestávku a po troch ľuďoch, ktorí sú do tejto veci zainteresovaní, vrátane predsedu finančnej komisie, z každého poslaneckého klubu, plus pán primátor a vedúci teda z útvaru finančného útvaru lista, sadnite si a dajte dohromady jedno uznesenie, ktoré tento zriadný za malý nesúľad, pretože všetci chceme, aby sme pomohli. Len na iných, a mám taký pocit, na iných základoch, na iných princípoch. Dávam takýto návrh, povolenú prestávku, doriešiť to uznesenie tak,
aby kto to dnes nevyšiel pre médiá nejaký pamflet, aby sme jednoducho vysvetli všetko zo sluchou Božou, pretože toto, keby sme stáli tak, ako je, tak si myslím, že za to by nás nikto nechválil. A to samozrejme, že tá kritika by išla do našich rád, teda myslím poslednú rád. Zvláštne pozitívne, teda to je. Ďakujem pekne. Vnímať to ako návrh pán poslanec na vyhlásenie trestu, o čom teda môžem dať hlasovať samozrejme. Dávam hlasovať o tom, že či vyhlásime povolitový trest na slovo. Prosím hlasovať. Ďakujem za 6, držal sa 1 hlasov, 5, výkonný 22, konštatujem, že tento návrh sme neprijali. Pozrite, teraz by som rád. Ja by som to pomožoval. Výnos z princípu z prenájmu reklamných plôch na hokejovom štadióne. Zároveň ďalšia moja ponuka bola, že mesto Trenčín chce prípadom hodným osobitného zreteľa ponúknuť poslancom mestského zastupiteľstva, aby sa nemuseli meniť nájomcovia v priestoroch z iného štadióna a aby sa podpísali zmluvy medzi nájomcami a mestom Trenčín a výnosy z toho prenájmu by išli mestu Trenčín za priestory gastronomické služby a tak ďalej. Zároveň som im ponúkol povedal, že jedinú vec, ktorú budeme chcieť mať, je prenájom za nebytové priestory, to znamená šatne a kancelárie. Toto bola moja ponuka hokejovú klubu Dukla Trenčín na rokovanie. Bolo by povedané, že mi za to tlieskajú, ale že pokiaľ je dostanú ešte 250 tisíc, tak v hokej v Trenčíne piatok pádne. Ja som povedal,
že pokúsim sa hľadať také riešenie, aby sme zabránili tomu, aby hokej v Trenčine padol. A povedal som, že urobím všetko preto, aby som dal nejaký rozumný návrh. Ale zároveň som ich poprosil a požiadal o to, že môj cieľ je im znížiť náklady na čo najnižšiu úroveň, ale nie sme schopní vyplatiť v tejto chvíli také veľké peniaze v súkromnej spoločnosti. Pretože toto mesto je naozaj v katastrofálnej finančnej situácii. Bolo bohužiaľ evidentné, úplne jasné v tom stave, že síce si ma vypočuli, ale spoľahli sa na to, že poslanci budú rozhodovať. Ja som prišiel, áno, v noci, s myšlienkou, ako pomôcť hokeju Trenčín. To, čo som chcel navrhnúť, bolo, že v súčasnosti na základe dohody o splácaní dlhu a uznanie dlhu má dnes hokejový klub Dukla Trenčín, keď zoberieme tzv. Nevyčerpané prostriedky z bývalej dotácie z minulého roka 121 tisíc eur a ďalších 97 tisíc eur za nedoplatok voči mestu za tepelný zdroj. Spolu 218 tisíc eur za tieto dve veci. Naviac mám v tejto chvíli na stole faktúru, ktorá bola splatná 5. júla na výšku ďalších 13,5 tisíca eur. Takže k tým 218 tisícom treba teraz prijatať ďalšiu nesplatenú faktúru zo strany Dukla Trenčín akciová spoločnosť. V tejto chvíli je to teda tých 232 tisíc eur. Je aktuálny dlh súkromnej spoločnosti Dukla Trenčín voči mestu Trenčín. Môj návrh znel, aby toto zastupiteľstvo schválilo odpustenie dlhu Dukla Trenčín akciová spoločnosť. Odpustenie tohto dlhu. To znamená ušetrenie 232 tisíc eur. Povedal som ešte, že vzhľadom k tomu, že už Dukla zjavala 250 tisíc eur, tak ten zvýšok, to je tých, myslím, 13 tisíc eur alebo z koľko, 18 tisíc eur, sa proste Dukle doplatí, alebo požiadame o tej strane nám pomôžu a tak ďalej. Myslím si, že je to veľkorysý návrh. Stále samozrejme aj pri tomto návrhu by platilo, že zaujímav euro lat na celú sezónu a platilo to, čo som povedal. Zhrniem to, povedal som akciové spoločnosti. Dohodnime sa v priebehu augusta, vráti nám štadión od 1.9. Od 1.9. preberá mesto štadión, šetríte 36 tisíc eur mesačne, to znamená do konca roka sumu cez 100 tisíc eur prvý návrh. Druhý návrh. Odpúšťame vám dlh vo výške 232 tisíc eur, ktorý nám nikdy už nebudete musieť zaplatiť. Tretí návrh bol ten, za čo som im povedal, že chceme im prenajímať štadión na sezónu, aby sa hokejový klub Dukla Trenčín mohol nadýchnuť. Mne sa zdá toto ako dôstojné. Rozumné a slušné. V prospech hokejového klubu AS Dukla Trenčín. Nezdá sa mi slušné, nezdá sa mi ani spravodlivé, že síce oni nám majú začať platiť dlh, to znamená uznávané dlh 232 tisíc eur, ktoré by nám v podstate mali vrátiť, a ešte k tomu, im dávame ďalších 370 tisíc. Otvorene to hovorím tu, budem vetovať v tom zmysle. A hľadať všetky cesty k tomu, aby sme sa rozumne dohodli na návrhu, ktorý som predložil. Toto mesto nemá peniaze preto, aby dotovalo súkromnú spoločnosť. Toto už nie je o hokeji. Ja už neviem, kam ešte máme vstupovať. Kam ešte chcete, aby sme vstupovali? Rozpočet hokejového klubu Dukla Trenčín je
je dnes podľa informácií z internetu zdroj cca 1,5 milióna eur. Kde? My tu všetci, jak sme, máme záruku, že tých 1,2 milióna eur už je na určite vnútri na to, aby mohla prežiť túto sezónu. Kto vie, či tak hokejový klub Dukla Trenčín túto sezónu vôbec prežije? Neviete to ani vy, ani ja, ani to. To poprvé, po druhé. Áno, je to pravda. Hokejový klub Dukla Trenčín HS má ku dnešnému dňu v sociálnej poisťovni dlh po výške viac ako 6000 eur. A je aj pravda to, že hokejový klub Dukla Trenčín HS evituje dlh vo výške 170 tisíc eur. A my spoločnosti, ktorá dlhuje nám aj iným, dávame ďalších 370 tisíc eur. Ja teda by som chcel mať takého kamaráta. Ja by som chcel mať takého kamaráta, ako je toto mesto, ktorému budem dlhovať peniaze. Ani nie, síce som nejaký splátkový kalendár podpísal, ale ani pán Boh nevie, či vôbec bude splatený. A ešte si aj zase budem ďalej požičiavať. Viete, ja som chcel povedať iba to, že toto mesto v podstate by Dukle Trenčín HS už nemá budúť nič. Vôbec nič. Pustiť dlh to vám, to si myslím, že je ústretové, ale dosť. A čím skôr sa dohodnúť na úplne inom vzťahu fungovania, aby bolo úplne jasné, ako ten fungu funguje a kto je vlastne za to zodpovedný. Lebo my sme tu dnes všetci v situácii, každý jeden z nás, že chceme likvidovať hokej. Ale ja mám povedať, že ja sa nebojím ani verejnosti, ani verejné mienky. Ja nemám strach. Ja proste budem chrániť toto mesto aj pred takýmito rozhodnutiami, ktoré tomu rozpočtu ubližujú, pán. Ubližujú tomuto mestu. A je to úplne zbytočné. Nemáme na to peniaze. My nie sme Mikuláš. A ja dnes už nebudem zakrývať oči pred tým, že akciová spoločnosť Dukla Trenčín má mizerné riadenie, nemá zodpovedného človeka, ktorý má jednoznačné kompetencie, nemá zmysluplné finančné riadenie a ktorá svojim podpisom uznala, že nevyčerpala 121 tisíc eur z rozpočtu. Mimochodom je otázka, či to nie je aj na trestné oznámenie a trestný čin. A budem to skúmať. To mi verte. Pretože by sa dalo možno podľa trestného zákona to klasifikovať, čo bolo potvrdené ako neoprávnené obohatenie sa. Tu je totiž napísané, presne podpísané, to je mnou, pánom Mitochom a pánom Ružičkom, je napísané, že v zmysle článku 8 platného všeobecného záväzného zverejnenia mesta Trenčín, Trenčín číslo 2.10 o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Trenčín, je povinný nevyčerpané finančné prostriedky vo výške 121 211,21 eur vrátiť na účet mesta Trenčín. To znamená, že ja teda predpokladám, že zatiaľ tých 121 tisíc Dukla Trenčín AS má na účet. My sme sa aj snažili byť ústretí, že to započítame v októbri s tými 120 tisícami, ktoré by ste zbavili, čo je prvý ústretový krok. Dohodli sme sa na splátkovom kalendári 97 tisíc od 1. januára. Chceli sme zobrať náklady za štadión pod seba a za tým podmienok na celú hokejovú sezónu. Je na tom trhu, že je to niečo zlé? Ide to proti rozpočtu mesta, alebo ide to proti hokeju? Nejde. V tomto celom má zmysel jedna vec, používať fakty. A tie fakty proste nepustia. Tie čísla nepustia.
dávame dotáciu spoločnosti, ktorá má dlhy. A robíme to, neviem, mene čoho. To, že chceme zobrať na seba hokejový štadión, je riziko pre toto mesto. Lebo my sme dnes v situácii, kedy by som ja mal prísť a ten štadión zatvoriť. Lebo my dnes na to v podstate peniaze nemáme. Ale berieme riziko, že budeme musieť niekde tie peniaze nájsť. Tak keď sa ma pýtate, že kde, tak ešte vám dám tú odpoveď. Pokiaľ by sme odpustili dlh Dukle Trenčín vo výške 232 tisíc eur, odpustili dlh vašim rozhodnutím, to nesmiem robiť a nemôžem robiť primátor. To je rozhodnutie poslancov. Keď im odpustíme tento dlh, tak som, a my zoberieme od seba štadión, tak proste v tej chvíli sme Dukle Trenčín ušetrili, keď zoberieme od 1.9. štadión pod svoje náklady, minimálne 350 tisíc eur ušetrili. My sa tu netvárme pre Boha živého, že to je také, že to je taká samozrejmosť, že ušetriť niekomu peniaze je samozrejmosť. Veď to je náš dar voči Dukle. Šetríme im peniaze. Veď oni by sa mali tešiť. Alebo potom si povedzme úprimne, viete čo, my potrebujeme ten cash. My potrebujeme vyplatiť to. Tak sa poďme o tom normálne rozprávať. Ale s tým ja nesúhlasím. Na záver mi dovolte ešte povedať to, že ja verím tomu, že sa dohodneme. Ja verím tomu, že k dohode príde a že zvíťazí zdravý rozum. Ja nemám žiadnu inú snahu. Ja som tým len chcel ešte povedať, že do konca roka by sme ten štadión odfinancovali, keby sme odpustili ten dlh z tých 120 tisíc eur, ktoré sme v oktobri chceli započítať, ktoré sú vyčlené v rozpočte v kolónke energie. Z toho by sme utiahli do konca roka štadión a teraz by sme sa začali spolu rozprávať v rámci rozpočtu, čo budeme budúci robiť so štadiónom, ale máme na to teraz čas. To je všetko. Normálne, zrozumiteľné, jednoznačné kroky. A my tu máme riešiť veci, že sa zavezujeme aj nejakým novým zmluvám a neviem čo mu všetkému. Nehrávate sa, ale a ešte to sa dozviem, že dávame do tejstom 588 tisíc posledne tento rok. Tak to už považujem za nedôstojné. Poviem otvorene, nebudem používať to slovo, že za nedôstojné a ja nechcem byť v tejto pozícii, voči nikomu. Ja teraz jednoducho poviem to prvýkrát, ja proste v tejto chvíli som hlboko presvedčený o tom, že chránim záujmy nie len svojich voličov, ktorých nebolo málo, ale celého tohto mesta. Lebo ja si nemyslím, že ľudia privítajú to, keď dáte hokejistom toľko peniaz. Netreba im dávať. Ďakujem. Na tomto spredošlom prejavu možno povedať tak, ako si potrebujem veselo. Práve má to za obsah spredošlom prejavu je pre mňa zlý. Poďme po dve veci, keď sa zhodujeme, je to na čo musí dojsť k dohode, celé to bolo od začiatku, v plnej strom, povie som to, predošli sme stupy, ako predstupy 8 rokov. Ja nie som fanúši týchto podkôr. Napríklad tomu je vlastne úplne inak, ja hovorím teraz, to bol nejaký reč. Chcem povedať, keby všetky tieto informácie, tieto návrhy, ktoré sme tu asi s týmto úplne nepočul prvýkrát, ako predajom za euro a výnosy a hento toto, keby sme tieto informácie mali predtým, by to bolo dobré, pravda? Toto je poukazujem na to, ako sa to komunikuje, že sa dozerali dôležité veci, ktoré z nimi uchajú. Jo, prosím vás, vy ste tu ako hostia. Všetky tieto informácie, ktoré odňali a boli racionálne, keby sme ich vedeli predtým, tak to nechajme aj tak upákovia, najte aj na druhej strane. Obe strany majú tú najodlinnejšiu snahu o toto mesto. Obe strany, ktoré sú s týmto mestom najlepšie, obe strany chcú chrániť toto mesto. To nie je otázka orgánu mesta A alebo orgánu mesta B, prebojím inak.
ako hovorí zákon, orgán mesta A je dneska zastupiteľstvo, orgán mesta B je primárne. Tieto orgány majú rovnaké cieľe, akorát každý tomu pristupuje inak. S hrozou vlastne takto zistujeme, ako tu slabo funguje komunikácia. Na druhej strane ja to vnímam tak. Prišiel jeden návrh, ktorý zúčtujú voliči, možno dobro, možno zle, so svojimi poslancami. Bol odprezentovaný protinávrh, ktorý povedal primátor, čiže všetko bolo povedané. Vieme, že predošlé uznesenie, ako aj toto uznesenie bude podľa legitímnych právomocí primátora sistované do 10 dní, to znamená, že ak budú musieť byť schválené, by musieť byť schválené svoje pätinou väčšinou všetkých poslancov medzi 15. Tak už naše toto divadlo, keď je dopredu povedané, že sa bavíme vlastne o niečom, čo nebude platiť, tak keby my tu možno mali rokovací poriadok, tak návrhne ukončenie diskusie. Nakoľko diskusiu môže ukončiť len poslanec, ktorý nemá diskusný príspevok, vyzývam poslancov, ty si to prihlasil? Tak vyzývam poslancov, ukončíme túto diskusiu, toto je ohlasovanie, tu není o tom, že kto je jaký dobrý, kto má aké motivácie, čo je mentor, kto je úprimný, neúprimný. Tých patetických slov zaznieva v tomto voľnom období podstatne viac ako za celé druhé predvizový bol strán. Hlasujme, že sa bude hlasovať, bude tak, lebo tak primátor to podpíše, nepodpíše, to je celé smiešné. Ale my sme si tu teraz dávali nejaké frčky, kto chráni mesto, kto nechráni mesto. Keď jeden povie, že chráni mesto, to tí druhý čo? Jedia niekomu spod zadku ten majetok, alebo míňajú tie peniaze, alebo čo robia? Čo robili celý čas? To zrazu píšam teraz Svetý Juraj na koni, bohu s drakom a ten drak sú poslanci. Komické. Takže, ak máš, môžeš využiť môj nápad. Ďakujem pánovi Jirkovi, pánovi Kaprkové z Politickej strany, aj pán poslanec Konopče. Chcem povedať, že ten hovorí, ja som mal pohodlný názor, sú tu nové spoločnosti, nové informácie, na veľmi skutočne, aby sme takto dokončili diskusiu a ten priestor, ktorý tu kolegovi primára, bude na niečo iné, než teraz trošku. Na rozdiel dokončili diskusiu. Ďakujem. Ešte faktická poslanka, pán poslanec Levče. Ja takisto reagujem, ale chcel som ešte dva body, prečo mi to nie je jasné. Ja myslím, že tento celý systém je nedokonalý, nevyvážený, nie je ešte tak, ako by mal byť odkonzultovaný, preto si myslím, že to riešenie, ktoré navrhujem, je rozumné, od prvého prvých nastavých pravidlá, lebo napríklad nie vadí jedna vec. Dneska, keď sme to odsúhlasili, Dukla má platiť za nebytové priestory. Ja dneska neviem, koľko metrov štvorcových, akú sumu, či to palatko má a tak ďalej. Čiže nevieme za nebytové priestory, keď by mali platiť. Podielať sa na reklame, zase nevieme, tak preto si myslím, že sú tam náklady, napríklad od januára, niekto musel financovať ten štadión. Je január, je pomaly august, to nie je len 120 000 korun, ale my musíme rozmýšľať, že tá prevádzka od januára už aj niečo stála, a nevieme, koľko mi to musí zaplatiť, takže zase to musíme z mesta zaplatiť, keď už, alebo nejaké pohľadáky. Tak si myslím, že je tu veľa otáznikov, ktoré treba doriešiť a ja som presvedčený pri obostranej ústretovosti, že ten problém sa dá vyriešiť. Ďakujem vám. Nikto sa nepýtal, som končil diskusiu k tomuto bodu. Dnes sme aj hlasovali. Predložil a tak požiadam schváliť, tak ako bol ten návrh predložený.
Thank you.